Čítal som knižku, možno maličko to súvisí Larry Kinga. Našo Šebestová, ja nie. Rozhovory s Larry Kingom a pýtali sa ho, že s kým by chcel spraviť akože rozhovor. A on, že dobre, že OK, že s Bohom. Že to by bolo zaujímavé. Že aká by bola prvá otázka? Máte syna? Lebo od toho sa strašne veľa vecí odvíja. Vieš, lebo keď Boh povie, že nie, tak nie. To nie je môj. Ja som vyrastal na dedine, ovládam všetky dedinské práce. A kedy si to naposledy robil? Naposledy som to robil v ešte roku. Ešte bola Mária Terézia. Viac som sa venoval štúdiu ako futbalu, tak, ale futbal miluje. Bol nejaký Peleho rovesník, nie? V zásade. Nie. Pele bol o troška. Keď som sa ja nastavila, že hovorím o futbalistovi. Áno, pardon, aby bol Pele. Fan Rádio. Počúvate Fan Rádio a už teda máme možnosť a príležitosť privítať nášho dnešného hostia. Je ním novinár, politický komentátor, aj teda poradca prezidentský Marian Leško. Ex-poradca. Ahoj. Ahoj. Ešte prepáč, ale máme to napísané prvé, čo máme v popise, je, že dôchodca. To je v stávku, ktorému sa hrdo hlásim. Lebo? Lebo v dôchodcovskom veku človek môže byť konečne sám sebou. Poznáte tú definíciu Boba Dylana, kto je úspešný človek. Ráno vstane, večer si ľahne a medzi tým robí, čo chce. Uh-huh. A to som ja. Dôchodca. Konečne úspešný človek. Počkaj, ale prečo toto vždy ľudia hovoria, že ja už nemusím si dávať pozor na to, čo poviem. Ja už môžem byť slobodný. Uh-huh. Ja už nemusím nikomu nič dokazovať. Prečo majú ľudia pocit, že dovtedy to musia? Nie, to sme sa nepochopili. Aha. Ja som chcel tým povedať, že teraz robím iba to, čo chcem, a nie to, čo som musel. Lebo niekedy profesia nepustí. Musel som písať o veciach, ktoré ma nezaujímali, nebavili. Ale aha, bola to tak bolo? Samozrejme, lebo každý komentátor, každý publicista má obľúbené témy a neobľúbené. Uh-huh. A ja som mal zo pár neobľúbených, ale keď prišiel ten pokyn, tak som musel písať aj o takých veciach. Ja som myslela, že si mal nejaký svoj okruh a tým pádom to bol aj tvoj obľúbený okruh. Povedal by som, mal som okruh, ale v tom okruhu boli iné okruhy. Podokruhy, dobre. Ale nechajme slovo okruhy. Olympijské okruhy. A čo ťa teda baví robiť? No, ja si myslím, že konečne človek môže robiť to, čo chce. Čítať si, počúvať hudbu, chodiť na prechádzky, cestovať. Akože si spomalil? Absolutne, aha, už sa viac nedá, to je... Tak takým pomalým krokom si sem išiel. Odkedy ideš? Od marca. Tak od marca, ale dnes od 8:30. Slušné. Super, tak si spomínal, ale ty si mal akože rýchly život, že ty si bol rock'n'roll? Víš čo, ani nie, že by som si to tak želal, ale vždy prišiel niekto s nejakou ponukou a ja si pamätám na časy, keď som mal 9 rôznych záväzkov. To wow. Bol môj osobný rekord a za ten týždeň som musel 9 všelijakých vecí spraviť a bolo to dosť, už som mal pocit, že už som len privesok k svojmu počítaču, tak toto už nebolo zdravé. Mm-hmm. A to bolo aj najstresujúcejšie obdobie? Alebo no, bolo iné s tými súvislostiami? Hlavne ma vyrušovalo to, že to trvalo takmer 20 rokov, keď som robil 7 dní v týždni. Je to zázrak, že ešte tu som a relatívne príčetný. Mm-hmm. A ty si ešte robil vlastne, že si nemohol počítač brať zo sebou, že ty si nemal, vieš, že laptop. Nie, ja som musel sedieť doma na zadku. A vždy som sa predstavoval, že tu je Leško zo samoty pri lese, lebo naozaj som... Myslím si, že aj väzni v Ilave mali silnejší, lepší, zaujímavejší spoločenský život ako ja. Dobre, a potom, keď sa svet olaptopil, tak čo si ten zadok presúval? Presúval som hlavne kvôli tomu, aby som videl ľudí, ktorých mám rád, s ktorými si mám čo povedať. Takže robil som to tak, že som na hodinku a pol prerušil svoje denné rutiny a išiel sa s niekým stretnúť porozprávať. A ty si kaviarenský typ? Samozrejme. A akože povalač? Tuto v týchto priestoroch pôsobil... Fanrádiovských bola kedy moja prvá redakcia. Mm-hmm. A môj prvý šéf-redaktor citoval často Novomenského. Lesy sú pre zvieratá. Pre ľudí sú kaviarne. A odvtedy si to držím za kosu. No dobre, ale ty si teda z východu, ako sme hovorili, a áno. Robil si niekedy
v nejakom období svojho života niečo veľmi nekaviarenské, také ako, že vieš, že s nejakým... No, vieme že si ťa ne... predstaviť s lopatou v ruke? Pane Bože. No. Vieš, že si ja zabil som... zviera, vieš. Ošpili rukami. Samozrejme. Veď som dedinský chlapec. Sajfa prešiel kuriatko na BMX-ke. Krvilačný Leško, už máme titulok, je to dobré. Ale veď bolo treba niečo na obec, tak ľudia, nemohlo to kura aj behať po dvore, aj byť v hrnci, takže samozrejme, veď ja som vyrastal na dedine, ovládam všetky dedinské práce, od kosenia, cez dojenie, cez ja neviem čo všetko, rúbanie dreva, jednoducho dedinský chlapec jak vyšitý. A kedy si to naposledy robil? Naposledy som to robil v roku... Ešte bola Mária Terézia. Keď som... Kedy si naposledy dojil? No, tak to už bude 50 rokov. Tak už asi nežije tá dojená. Nie, ale na jej meno si spomínam dodnes. Volala sa naša krávka, sa volala prosím pekne Vilma. To je pekné meno. Vilma, pretože môj strýko bol športový fanúšik a na olympiáde vyhrala šprint Vilma Rudolfová, americká šprinterka. A jemu sa tá Vilma tak zapáčila, že dal, pomenoval tak, všetci mali ruženú, malinu, ja neviem čo. A my sme mali Vilmu. To je veľmi vznešené meno pre krávu. Samozrejme. No, môj starý otec mal obľúbeného prekaškara, ten sa volal Manfred a tak sa volala vlastne aj ten náš bík. Ale keď ho nahneval, tak ho volal priezviskom. Aj stará dobrá story. Stará dobrá. Ja som napríklad podľa mňa v živote nedojila a teda... ani si cecek nikdy nedržala? Ozajstný. Ale nie. Ale taký kráľovský cecek. Držala si to v ruke niekedy? Ale možno áno. No, tak my sme mali chalupu vo Vrbovom, takže tam sused mal kozu, sused Jurica, takže tam odtiaľ išlo kozie mlieko. Takže snažíme sa teraz našim všeľudovým poslucháčom sa zapáčiť aj v tomto svetlo. Áno, presne. Leškova dedinská tematika. Leškova dedina, tak by sa to mohlo nejako volať. No dobré, ale akože mal si vlastne vždy blízko k takej skôr intelektuálnej činnosti. Keď si dodojil, tak potom si sa tak áno, pustil som si Beethovena. Je to jasné. Mal som totiž šťastie, že som mal o 4 roky staršieho brata, o 6 rokov staršiu sestru. Uh-huh. Sestra je, bola a je vášnivá čitateľka, takže ako 8-9 ročný som prečítal Milenies Lady Chatterley. Uh-huh. Bolo to veľmi zaujímavé. Čo si prečítal? Ladies Chatterley Lover. Aha, OK. Ja som nerozumela, akusticky som nerozumela. Chápem. Znelo mi to, že Chatterley. Leško potrebuje strojček načúvať. No tak cez sestru k beletrii som mal blízko a Vlado, môj starší brat, ten zase mal strašne rád hudbu, takže nosil platne, takže podojené, môžeme si pustiť Beethovena. Sa intelektuálne vyvažovať potom. Keby som bol odkazaný sám na seba, trvalo by to dlhšie, ale tým, že som sa mal na koho prilepiť, bolo to... Súrodenci potiahli, ale mohol si aj pri dojení počúvať, že možno by aj tá Vilma ocenila Beethovena. Tá stajňa nemá dobrú akustiku. Aspoň naša nemá. Ale mliečko by bolo lepšie, nezrazilo by sa, vieš, potom. No, samozrejme, robili pokusy, Beethoven robí dobré krávkám, aj kvalite mlieka. A ty si intelektuál? To je príliš... Lebo to je strašne ťažké, že kto sám seba označí za... Lebo intelektuál zvyčajne sám seba asi za intelektuál neoznačí, či? Ja neviem. Tak keď sa niekto označí za intelektuála, je to prizná, že intelektuál nie je. No, tak... Dobre, poďme si definovať intelektuál. Že keď to taký ten bežný nálepkovač nejak popisuje, musíš byť asi slušne oblečený, musíš mať okuliare, nepoužívať vulgarizmy. Áno, čítať noviny, mať ich pod pazuchou. No, alebo čo je teda ešte intelektuál na prvý pohľad? Na prvý pohľad dobrý účes a vôňa k tomu tiež patrí. Aj vôň, dobre, to je taká hygienická. Aj trošku akože cigarety? No samozrejme. Jasne, to musí byť však. A ideálne cigara a dlhé pofajčievanie. Dlhé pofajčievanie a potom aj dlhé súvetia, ktoré aj na záver dávajú ešte zmysel. A často opakovanie, rozumiete mi však? Áno. A pritom nikto nič však. Rozumiete mi však. Áno, tak môžeme viac zapojiť toto, rozumiete mi však, do našej diskusie, aby bola intelektuálnejšia. A môžeme prejsť možno, že aj k tej politike, tak ale veľmi všeobecne, lebo mňa zaujíma aj všeobecne, máme tak, tu mince. Je to tu pripravené, len aby ste pochopili, veď na videu to je aj vidno. My tu máme mince, ja mám 6 eur, Maroš, ty máš tiež 6 eur, Adelka, ty tiež. Ktokoľvek bude fakt akože spomínať politiku konkrétnu. V zmysle konkrétne, Pele, Korčok, neviem čo. Hej. Tak toto zazvoní. Tak toto Pele, zazvoní, Korčok, hej. Neviem čo, zaplatíme, voláčo. Tak, vidíš, nejaká si šikovná. Takže pravidla sú nastavené, to znamená akákoľvek politická nejaká agitácia. Konkrétnosť. Teraz konkrétnosť, hej, tak hneď ide mince do mieška. Je inak
No. Úplne zaujímavé, že sme na Leškovej, to neviem, či si uvedomil. Sme na Leškovej, Fan Rádio sídli na Leškovej odjak živa a Marian Leško tu aj mal prvú redakciu. A teraz tu sedí Marian Leško. Ty nesúvisíš s Fan Rádiom dlhodobejšie? No, neuvedomil som si túto súvislosť, ale bude na tom niečo. Mm-hmm. Keď som prišiel do redakcie, tak všetci mi vyčítali, ešte ani v Bratislave si nebol a už tu máš svoju ulicu. Tak no. Je celkom možné, že si niekto o 5-10 rokov možno bude myslieť, že to je po mne. Aha. Nie je to po mne, to Aha. je po Buditeľovi, Osvietencovi, Leškovi, ale ten sa nevolal Leško, ale Leška. Aha. Aha. Takže to je ty chyba. Si, pardon, ty si vedel inak, po kom je táto ulica pomenovaná. My sme si to za tie roky, čo tu robíme. Ja som myslel, že sa pomenuli, že to je Ješko, ale dali tam nejaké žlo. Že sme si to ani nikdy nezistili. To bol Buditeľ? Buditeľ, a kedy áno. budil? V akom čase? Budil na konci 19. začiatku 20. A budil dobre? Budil dobre, pozrite sa na nás. Už sme tu 10 minút a nezaspali. Sme tu vďaka. Ale či to bol dobrý Buditeľ? Vieš, či máš dobré názory, vieš, lebo ešte môžu byť aj Buditeľe so zlými názormi. Nie, ten bol dobrý Buditeľ, ten bol, povedal by som, ľudový, osvietený Buditeľ, takže môžeme byť na ňo hrdí. Ľudový, osvietený Buditeľ je najlepšia kombinácia, lebo ľudový znamená, keby že ho kandidoval, nemá proti nemu nikto šancu. Počúvaj, Buditeľia dnes ešte sú, podľa teba, sú Buditeľia národa? No, ja by som povedal tak, že skôr sú Hrebendovci, ktorí musia chodiť do regiónov a troška prebudzať tie regióny, ale Buditeľia už ani veľmi nie. Buditeľia už sa mi prípada, že to je príliš, ale Hrebendovci. Ale definuj nám to prosím pre slabších intelektuálnych. Hrebenda tak chodil s košom a v ňom mal knihy. To je ten Hrebenda. Aha, dobre, že dovzdelávať vlastne. Presne tak. Že my sme skôr taký Ežo a Gábor Vlkolínsky. Ja som Ežo. Dobre, ako povieš, tak to teda budeme. My sme ináč povedali, od tebe teda Saifa povedal, že si teda kaviarenský povalač. To sme ťa už, v úvodzovkách. Už sme ťa degradovali z kaviarenského intelektuála na kaviarenského povalača. Je medzi tým vlastne rozdiel, povedzme si. Vlastne ani nie, vecne je to to isté, len je to, povedal by som, odlišný zorný uhol. Mm-hmm. Pre niekoho je intelektuál, pre niekoho kaviarenský povalač. Takže aha, čiže je to tam už vlastne ten náboj, pohľadu, aj presne, náboj toho vnímania. Presne. Ale je treba aj povedať podľa mňa to, že sedíme tu my traja, naozaj dohromady veľmi vysoké IQ, ak rátam vás dvoch. Prepač, musím ti do toho skočiť. Poldo Podstupka hovoril, najväčšie IQ na štvorcový meter je na Leškovej 5. No? Zostalo to tu. Je to tu? Ešte od časej redakcie. Ešte od časej, to je jednoducho. Som myslel, že to bol posluchač nejaký. Ľudia odchádzajú, IQ zostáva. My sme vlastne genius loči, jak sa hovorí. To je tak italiansky. Genius loki, jak sme tu my navnímali a nám tu stúplo IQ. Dobre, ale si chcel som povedať to, že a teraz ideme, naozaj nejdeme vôbec do politiky, ale chcem zdôrazniť, že sme národu milujúci ľudia. Nie, Marian, národ máš milujúci. Tak, ty máš rád Slovensko. Samozrejme, no isté, že prečo by som nemal rád Slovensko, veď všetci ľudia, ktorých poznám a ktorých mám rád, sú zväčša Slováci. Nevidím dôvod, prečo by som nemal rád Slovensko, krajinu, ľudí, kultúru, dejiny. Mm-hmm. Ja som vlastenec tak ako každý iný normálny človek. Lebo tu niekedy, že keď je človek možno kriticky nejakým spôsobom, a ty bývaš kriticky voči nejakým veciam, tak sa zvyčajne potom tak začne argumentovať tým, že to presne nemajú radi to Slovensko a nie sú, hej, že dostatočne. A toto by som chcel vlastne vyvrátiť, že to tak vôbec nie je. Priznám sa, že ak mňa niečo rozčuluje, tak to, keď niekto začne hovoriť, toto je protislovenský kandidát, to sú protislovenské vyjadrenia. Toto je naozaj ako niečo, čo by sme sa mali vyvarovať, pretože keď má niekto iný názor, to ešte neznamená, že je protislovenský, len má iný názor. A to, že označovať niekoho z fleku protislovenský, to je veľmi ľahká cesta, ako niekoho diskvalifikovať z debaty. Mm-hmm. U mňa, keď to niekto, manipulácia vlastne. Presne. U mňa, keď niekto povie ten a ten to a to je protislovenské, tak sa v mojich očiach stáva človek, ktorý používa
podpásové metódy. Mm-hmm. Viete, ono znamená aj to, že keď chceme možno ten národ, a teraz idem k tomu budeniu, trošku prebudiť možno aj k kritickému mysleniu, k inému uhlu pohľadu, to znamená, že chceme tomu národu dobre, že to neznamená, že prosím vás, pozerajte sa na všetko, ako ste sa pozerali doteraz, hlavne si dajte nejakú vlajku pred dom a to nám stačí pre akože náš vzťah. Presne tak, veď základ je, aby ako ľudia, ako národ sme boli tým, čím môžeme byť. A keď nebudeme k sebe kriticky, keď si nebudeme vyčítať veci, ktoré si právom vyčítame, no tak nikdy nebudeme tým, čím môžeme byť. A ja mám na to za to, že slovenský potenciál je oveľa väčší, ako nám to pripadá. Mm-hmm. Že to je vlastne to je protislovenské, ako si my vlastne neveríme a cez to nesebavedomie prelepíme tú zástavu, aby sme sa cítili hrdí. Že nám to stačí. Sebavedomejší a pritom máme naozaj na čo byť sebavedomí. Tak ako sa niektorí ľudia boja iných nejakých kultúrnych vplyvov, pritom my máme tak silný ten folklór a všetko, že my sa fakt báť nemusíme. My môžeme privítať. My nemusíme mať nejaký komplex menej cenosti. To, čo si všímajú, treba v zahraničí, jeden český publicista napísal o tom dve knihy. My sme urobili za posledných 100 rokov taký pokrok, aký v strednej Európe neurobil nikto. My sme naozaj životaschopný národ s potenciálom, len sa nemôžeme udržiavať v tom, nám stačí to, čo máme, už viac ani nepotrebujeme. Veď máme šikovných, múdrych ľudí, sú početné dôkazy o tom, akých schopných ľudí dokážeme vyprodukovať, tak prečo by sme to nemohli dokázať nielen ako jednotlivci, ale ako národ? Mm-hmm. Ale potom zase na druhej strane si treba povedať, že sme národ, ktorý si možno navzájom strašne veľa závidí. Ty to tiež tak vnímaš? Alebo je závisť problém? Alebo to bolo ale vždy prepáč, tu? Ja ti do toho vstúpim, no? Pretože neviem, či toto tiež nie je len také klíše. Je to možné. Či to tak naozaj je, že preto, si až tak preto, keď tu máme závidíme. Takéhoto mudrca. Ale či to aj mudrc vie? Ako no? To má mudrc vedieť? Ono je to tak, že aj mudrcom by pomohli nejaké prieskumy, no. Tvrdé dáta. Dáta o závisti. O závisti. Koľko závidíte? Ako často závidíte? A komu? Či aj slepé črevo, alebo aj to, že mu koza zdochla. Jednoducho, ja mám taký pocit, že závisť bola záležitosť dedinská, hlavne v tom nejakom obmedzenom okruhu, kde si ľudia naozaj závideli, keď sa o čo je len o trochu niekto mal lepšie ako niekto iný. Ale ja v Bratislave žijem už 42 rokov a nemám pocit, že by tento taký ten dedinský, malodedinský prístup k životu tu prevažoval. Nepociťujem. Takže treba asi z tých kotlín výjsť von. Hej? Treba sa otvoriť svetu. Ale z mentálnych kotlín stačí, že netreba zase sa sťahovať a mať pocit, že v nejakej kotline nie je vhodný priestor na život v vďačnosti a v nejakej harmonii. Áno, lebo vždy, keď sa, to je tiež taká našliapná mina, keď sa spomenie, ja žijem tu v Bratislave. No, ty tam v tej Bratislave, čo ty vieš o živote? Už rovno si žila ale vo Viedni a tam sa hovorilo, ježiš, tam v tej Bratislave nejaká dedinka. Takže, prepáčte, ja som žila vo Viedni, ja tu jediná viem tak, v živote. Tak. A žila som aj teda v Bratislave, tu v tejto dedine a tu všetci traja sa tak nejak zvláštne zapájame a dúfam, že teda dostávaš dostatok priestoru. Ale začnem takou provokatívnou otázkou. Ty máš, môžem sa opreť, koľko rokov? No, to ešte nie je ona. Budem mať 70 a kto žijem? Ale jasne. To my sa o to postaráme, to sa neboj. Niekto klopal. Smrtka z kosou. A to môže ísť aj pre teba. Ja. Že keby ti povedali, že čo ja viem, o 5 rokov, že už nebudeš mať právo voliť, lebo sa tak akože dohodneme, čo by si na to povedal? Alebo ako by si vnímal celkovo nejakú obmedzenú vekovú hranicu, tú hornú? Nedá sa to nejakým spôsobom obmedziť. Samozrejme, že je to z ríše ako možných nápadov, tak ako je z ríše možných nápadov, že aj 16-roční už by mohli mať volebné právo. Bolo by to obmedzením ľudských občianskych práv. Neprejde to, nemá to šancu prejsť, ale čo mňa mrzí je to, že niektorí ľudia cítia povinnosť ísť voliť a pritom sa o politiku a verejný život v tom vyššom veku úprimne nezaujímajú. No, mnohí sa ale veľmi zaujímajú, ale
tak inak nejako. Opatrne. Keď volí človek so znalosťou veci, keď má aspoň základnú predstavu, čo sa v tom štáte deje, kto je kto a o čo mu ide, tak nech volí aj do 150-ky. Mm-hmm. Ale keď niekto rezignuje na spravodajstvo, rezignuje na to, že nečíta noviny, nerozpráva sa s nikým o verejnom živote, o politike a napriek tomu ide voliť, lebo tak sa mu niečo šuchlo okolo uši, tak to mi dosť prekáža. OK, pardon, čiže nie vek, ale čo, tak volebné preukazy, volebné testy? Uh-huh. No, nebolo by to zle, hoci zase na druhej strane sú ľudia, ktorí by bránili demokraciu do poslednej kvapky krvi, ako napríklad Winston Churchill, a on povedal, najlepší argument proti demokracii je 5-minútový rozhovor s priemerným voličom. No jasné. No, lebo vieš, potom, a toto je podľa mňa veľmi taký ako populárna argumentačná linka, je, že vlastne ty môžeš aj sledovať tie médiá, ty môžeš aj písať, aj čítať, ale tá politika, to sa deje niekde v úplnom zákulisí a do toho my nikdy nevidíme. My nikdy nevieme, kto naozaj ťahá tie nitky a toto je taká tá obhajoba toho, že vlastne nepotrebujem to sledovať, lebo aj tak všetci... No, dobre, a potom o to skôr, keď naozaj nič nevieme, tak potom nechoď voliť. No, ale... Nie, práve takí ľudia sú náchylní, keď dostanú nejaké zjednodušujúce vysvetlenie, ktoré sa im z nejakého dôvodu páči, tak uveria tomu a majú pocit, že sú intelektuálne nad všetkými ostatnými. Že oni to prekúkli, že sú múdrejší ako všetci ostatní. Môžem povedať svoju osobnú skúsenosť, bol som nejaký čas poradcom v prezidentskej kancelárii a niekedy majú ľudia pocit, že sú veci, ktoré sú verejné, viditeľné, známe a potom je väčšia časť podvodov a tam sa dejú tie pletichy, intrigy, tam sa to manipuluje. Tam sú tí židojaštery. Presne, pod tou hlbokou vodou. Ale moja osobná skúsenosť je taká, že na Slovensku špeciálne je takmer všetko verejné, že to nie je tak, že jedna tretina trčí, dve tretiny pod vodou. Jedna desatina zostáva pod vodou. 9/10, keď sa človek zaujíma, číta, interesuje, tak sa dozvie všetko o politike. Mm-hmm. Dobre, teraz už ideme do tej, na ten tenký ľad, že kde číta, hej, a čo číta, čomu dôveruje, čomu nedôveruje. Mm-hmm. Ale potom si ľudia povedia, OK, my tu žijeme v nejakom kontexte európskom, svetovom, takže to, čo ja tu vidím, aký ľadovec na Slovensku, a nezaujíma. Ale v tom svete sa ťahá za tie nitky. A to sme celé prekúkli a to vlastne nie je tak, ako to je. Tam je to ako s tým ľadovcom v tej svetovej politike. A do akej miery vlastne do toho vidíš? No, ako bývalý Rothschildovec. No, samozrejme, že sú veci, ktoré zostávajú vždy pod pokrievkou, ale zase na druhej strane aj v Amerike, aj vo Francúzsku, aj v Nemecku je to postavené na tom, že verejný život je verejný. Mm-hmm. Že tam, aj keby neviem, ako chceli niektoré veci utajiť, tak parlament musí prieť nejaké rozhodnutie, prezident musí to podpísať, nepodpísať, sú tlačové konferencie, jednoducho nie je možné, aby niekto skrýval evidentné svetové tajomstvo pred celým ľudstvom odjak živa, od stredoveku až do teraz. Ani slobodomurári, Marian? Teraz si ma rozvykla, lebo slobodomurári by mohli. Dobre, prečo, ale... Ale prečo? Dobre, hovorím. Či náhodou, nemal si ty niekedy v živote aspoň maličku takú tú chuť veriť nejaké konšpirácii? Že si prečítal Da Vinciho kód, napríklad tam som ja intenzívne začal byť slobodomurár, alebo že dvojičky, alebo ja neviem, tieto témy. Ja sa priznám, že som mal kolegyňu, ktorá uverila Da Vinciho kódu a neustále sa ma snažila presvedčiť, niečo na tom bude. Ja som naozaj nevychádzal z úžasu, že ako ty racionálna osoba, ktorá píšeš seriózne články, môžeš veriť i nejakému románu, ktorý je evidentne ako fikcia. Naozaj problém ľudstva a nielen Slovenska je to, že strašne radi uveríme tomu, čomu chceme veriť. To je takzvané, a pozor, použijem nemecký výraz Wunschdenken, áno, lebo ako podľa želania, ako nám to vyhovuje, a do toho si potom už vyskladáme, čo nám do tej mozaiky zapadá. Máme radi príbehy. Ale prečo nás veľmi baví, a to teraz hovorím možno aj o sebe, a možno je tam tá nejaká prirodzená senzácie, chtivosť, nehovorím teraz len o politike, prečo máme vždy pocit, že keď niečo by mohlo byť inak, ako sa javí, tak
nám tak zasvietia očka a poďme do toho, tam niečo bude za tou pointou. To je odjak živa, veď najčastejší citovaný rabínsky výrok je všetko je inak. Všetko je inak. Ľuďom to dáva pocit, že vedia niečo lepšie a niečo viac ako hoci kto iný. Že nemusia študovať, hľadať, porovnávať, konfrontovať. Keby museli študovať, hľadať, zaberá to čas, potrebuje to nejaký... A takto to preskočíš celé? Je to skrátka k múdrosti, v úvodzovkách k múdrosti. Jednoducho dostane človek pocit prevahy nad všetkými ostatnými bez toho, aby musel čokoľvek pre to urobiť. Príde k hotovému. On má to prefabrikované, len to zje a už potom... A vlastne to tvoje študovanie, analyzovanie, na tým môže mávnuť ruko, lebo ty to robíš zbytočne. Ono je to celé vlastne úplne ináč. Je zaujímavé, že hlavne aké zdroje študuješ, vieš. Ale je zaujímavé, že sa to preklapa do všetkých možných tém. Ja len... X rôznych živých prenosov som moderovala, kde sa hlasuje, SMS-kuje. Vždy boli ľudia presvedčení, že to je celé podvod. Zmanipulované. A jasne, jasne. Áno, my naschvál manipulujeme, lebo tam chceme udržať ľudí, ktorí nikoho nezaujímajú a vyhadzujeme tých, ktorí ich zaujímajú, aby sme si vlastne ohrozili vlastnú sledovanosť. To dáva logiku. To dáva logiku, no. Takže koľko to celé meníme. Koľko takých voľbách bolo zápisnic, ktoré sa zle zapísali? Ale super je, že keď tie voľby dopadnú tak, ako majú podľa niekoho, tak je to v poriadku. Okay. Ale keď dopadnú inak, je to zmanipulované. Je to super. Takže inak vidíš, toto tvrdenie, čo si dal ty, že všetko je inak, že škoda, že to nepovedal nejaký katolícky kňaz. Vieš, možno by bolo menej akože problémov, konfliktu akože v živote. Čítal som knižku, možno maličko to súvisí. Larry Kinga, Bestová, také, akože, rozhovory s Larry Kingom a pýtali sa ho, že s kým by chcel spraviť akože rozhovor. A on, že dobre, že OK, že s Bohom. Že to by bolo zaujímavé. Že aká by bola prvá otázka? Máte syna? Lebo od toho sa strašne veľa vecí odvíja. Vieš, lebo keď Boh povie, že nie, tak nie. To nie je môj. Veľmi veľa vojen a konfliktov by zrazu nemalo úplnú... Joj, našli by sme si, ne, našli by sme si asi niečo iné. S ničím to nesúviselo, ale chcel som znieť intelektuálne. Že čítal knihu. Máš bez toho. A Marian, ty si čo čítal naposledy? Čítal som naposledy, Jano Štraser urobil knihu rozhovorov s Milanom Šimečkom, s kolegom, tak som si to prečítal. Je to riadna bichla, nejakých 300 strán, takže to som musel... Dobre, a niečo také beletristické, nezaťažujúce? Beletristické som čítal... Možno aj Rúžovú knižnicu, ak máš niečo také. Keď... Čítal som Barnesa, Není dôvod k obavám. No, to znie nádejne. A dobre, a posledná otázka v tomto vstupe, ak môžem, keď sme boli pri Máchaše Bestová, takže detská kniha tvoja obľúbená, keď si dojel ešte moja obľúbená detská kniha. Keď ja som mal tú smolu... Že si mal tých súrodencov. Že som mal sestru a my sme ako Rom... Kto potreboval nejaké rozprávky v našej doma? Fakt nečítal žiadnu detskú knižku, žiadneho Polepetka alebo takéto... Nečítal. Áno, prepáč. No. Raz mi kúpili na Vianoce Nevedko a neviem kde, tak o Nevedkovi si pamätám knižku. No vidíš, a Nevedko sa s tebou ťahne celý život. Presne. Konečne mám tú správnu prezývku. Lebo všetko je inak, Nevedko. No, čo, tak začneme ofinou, futbalom, lebo ja mám potom ešte jednu takú politickú otázku, aha, dobre, ale všeobecnú. Šetri si na záver, poďme na dobre. Tvoju aktívnu futbalistickú kariéru. Ano. Ty si bol aktívny futbalista, alebo to bola dedinská liga? Nie, tak ja som hral druhú dorasteneckú ligu a potom som hral krajské majstrovstvo a všetci hovorili, že tam, jak by som to povedal, premárnim svoj talent, no ale viac som sa venoval štúdiu ako futbalu, ale futbal tak milujem. Si bol nejaký Peleho rovesník, nie? V zásade. Nie. Pele bol o troška... Keď som sa ja nastavila, že hovorím o futbalistovi... Pardon, aby bol Pele! Bol to brazilský Pele. Ale fakt dobre vyzerá potom. A on bol už majster sveta v čase, keď ja som sa narodil. OK. No takže vôbec. Takže vôbec. A za koho si hral vlastne? Hral som za Svit, kde som absolvoval strednú školu a hral som za Slovan Šarišské Michalany. Wow. No, áno. Potom to sa z toho mužstva stalo Bečko Prešova. Takže rád si na to spomínam a hlavne z toho dôvodu, že
Neutrpel som žiaden vážny úraz. Nemal som nič zlomené, vytknuté, vyklbené. Takže ja som prešiel futbalovou kariérou bez jediného zranenia. Ok, ani menisku za nič také. Nič. Super. A teraz človek, keď začne intelektuálne pracovať, má furt niečo vytknuté. Presne. Od verejnosti. Vlasy, čo robíš pre vlasy? Že máš stále takéto, akože, takúto sviežu vonku? Aj, že ty máš nové kaderníka? Nie, ja vyzerám príšerne, keď nejdem na verejnosť, ale keď i viem, že idem k ľuďom, ktorí dokážu oceniť vonku, tak si ju nechám tak, spraviť. A to si si počal, to ti niekto urobil toto? Samozrejme, že som si urobil sám, prečo by som ja na to niekoho potreboval. Čiže si sa učesal? Samozrejme. Nemáš kúmu alebo žehličku alebo niečo také? Ale občas rozmýšľam, že to by nebola zlá investícia. Vieš, čo bola? To s tým, akože to musíš byť chobotnica, aby si si vedel urobiť vlasy zo zadu a tak, to je veľmi náročné. A kondicionér teda používaš? Tak to je jasné. Samozrejme. To je jasné. A takto sivé vlasy už máš dlho? No, prvé šediny som mal ako 13 ročný. Ja som mal totiž mamku, ktorá bola veľmi sivovlasá a zdedil som to po nej. Takže strednú školu som končil sivý. Nie! Áno, úplne ako holub. Áno, ja som, keď som prišiel do na Leškovú 5, do redakcie, tak bola tam jedna pani, ktorá mi sa ma pýtala, že prečo som vlastne prišiel do tej redakcie. Ja som mal vtedy 29 rokov a ja som sa pýtal, čo to je za otázku, prečo sa pýtate? No, že vám už do dôchodku veľa nechýba. Nemyslím. Áno. Lebo pozor, ty zase vyzeráš akože takto, podľa mňa konštantne. Áno, veď dobre, lebo zase tie šediny nevyzerajú zle, ale to znamená, že ty si mal múdrosť šedín už od 13? Presne tak. Bože. Aj chodili ľudia za tebou s otázkami. Že ukáž, odkiaľ to máš, áno. Akože poradiť a tak. Nie. Skôr ma ľutovali. Taký mladý a už taký šedivý. A tak dobre, keby si si mal vybrať, že by si povedzme o niečo neskôr začal byť plešatý. Nie. Radšej 13-ročný sivovlasy. Ja na svoju sivú hlavu nedám dopustiť. Dobre, mm-hmm. Správne. Mm-hmm. Ty si mala nejakú takú ako otázku prichystanú, takú serióznejšiu, lebo sme sa serióznejšiu. Chcela som sa ešte, keď sa vrátime k tým ľadovcom, keď máme pocit, že všetko, alebo teda väčšina tej politiky sa deje za nejakou plentou a my do toho naozaj nevidíme. Tak ty si bol teda poradca prezidentský a čo to vlastne znamenalo? Že čo tak ten poradca celý deň robí? Akože celý deň tak radí? Alebo... Ja ti poviem tak. Robiť poradcu znamená strácať kvalifikáciu na to, aby si robila poradcu. Lebo aj kancelária prezidenta je úrad. Štátny úrad, ktorý má svoj úradný šimel a v podstate tam človek ide z porady do porady, zo záležitosti do záležitosti a nemá času a možnosti sledovať verejný život, čo sa deje, aké sú trendy, kto s čím prišiel. Takže odišiel som... Stráca prehľad, stráca kvalifikáciu. Ja som odišiel po 2 rokoch, lebo už som naozaj prišiel na to, že ak by som tam bol dlhšie, tak som úplne neužitočný. Mm-hmm. Takže je to tak, že lepšie by bolo, keby tí poradcovia boli iba externí. Aha, alebo sa striedali nejakým spôsobom. Alebo sa striedali. Aby mali potom čas doplňať informácie. Presne. Marian, o tebe je inak známe to, že ty si trošku taká chodiaca encyklopédia. Ty si robíš nejaké zápisky každý deň, že čo sa stalo, lebo ty vieš povedať, že v marci 95 Mečiar povedal toto a toto. No, že ty si trošku, že Marcel Merčiak politického sveta. Uh-huh. No, boli iné časy, keď som v 80-tych, 90-tych rokoch robil novinára, tak čo človek nemal na stole, to nemal. Takže všetci kolegovia, keď videli, že idem okolo nich, tak priľahovali svoje dokumenty, uh-huh. lebo ja som bral všetko ako veľká voda. Ale robil som si archív, pretože naozaj bez toho sa vtedy nedalo. Ja som napísal pár kníh a vtedy nebol internet, takže čo človek fyzicky nemal. No a odtedy sa to zmenilo a mne teraz pomáha, keď si niečo pamätám, keď som o tom písal. Mm-hmm. Keď som o tom písal, tak to sa do človeka dostane. Nehovorím, že si to pamätám ako skvelé a vynikajúco, ale viem, písal som o tom, bolo to vtedy, stačí sa na to pozrieť a vyhľadať. A si to vyhľadaš normálne, že máš v počítači proste databázu, hard disk. Presne. Okay. Stále to robíš. A si to zálohuješ? No jasne. Okay. Hovorím do verejného priestoru, je to dobre zálohované, netrápte sa. Netrápte sa, je to dobre zálohované. Maleško Cloud. Aj heslo meníš, že? Pravidelne. Keby náhodou. A stáva sa ti už aj také, že si nepamätáš, čo si včera jedol, ale vieš, čo bolo v 93.
to veľmi sa teším, keď mi nejaká mladšia kolegyňa zavolá, pán Leška alebo Maruš, chcela by som sa ťa na niečo spýtať. Ja vždy hovorím, je to z 90. rokov? Áno, tak to sa pýtaj, to si pamätám. To si pamätám. Ale potom už sa to k blížiacej sa súčasnosti... Nedá sa všetko s rovnakým nasadením 42 rokov. Jasné. Aj tá memory karta vypúšťa. My to máme veľmi podobne. No a ešte ma zaujíma, že ako by sme sa mali, a teraz to skúsme oprostiť od nejakých emócií, lebo mne sa osobne zdá, to je taký môj pohľad a možno sa na to mnohí pozerajú podobne, že aj to, čo sa tu deje už dlhodobejšie na politickej scéne, je vždy akože tak podfarbené emóciami, ale tak intenzívne, to je jedno z akého pohľadu, či to je frustrácia, hnev, niekedy až nenávisť, že tých emócií je toľko v takej intenzite, že my sme si už ako keby zvykli na to roky byť v nejakej polonabrúsenosti alebo v nejakom takom rauši, že ako sa jednak dostať do takého emočného neutrálu a potom ako sa v tej politike všeobecne vzdelávať, lebo ja si napríklad nepamätám zo školy a možno som len ja vyhlúpla, že by sme sa učili, aké právomoci má prezident, aké právomoci má vláda, kedy sa čo ako schvaľuje. Že ľudia tým, že nepoznajú tieto základné veci... Áno, že to vidia na billboarde, tak potom je to jasné, toho, že kto to vyhlasuje. Potom z toho sa dá... To asi teraz hádžem tým pánom Euro. A že z toho sa dá potom... Sme boli neutrálni. Z toho sa dá potom veľmi kade čo iné upliecť. Teda, že ako k tomu pristúpiť? To je to strašne dlhá otázka, ale verím, že rozumiete mi. No, ja mám osobne to šťastie, že ja neviem byť nejakým spôsobom emocionálny, že keby som mal niekoho nenávidieť alebo nemať strašne rád, musel by som sa do toho veľmi, veľmi vkladať. Snažiť sa. Tak ako, samozrejme, že píšem kriticky, niektorí majú pocit, že až hyperkriticky, ale to nie je tým, že by som potreboval dostať zo seba negatívnu emociu voči niekomu. Samozrejme, že vidím to, že nerozpráva sa vo verejnom živote racionálne, že mnohí pochopili, že emócia je najrýchlejšia cesta k úspechu a že je to podlé zneužívanie toho, že ako ľudia vnímajú život a vnímajú verejný život a jak to preciťujú. Mám taký pocit, že toto je niečo, čo nás naozaj môže viesť do pekla, pretože ak ľudia nebudú schopní o racionálnych veciach hovoriť racionálne, ak tam prevážia iba emócie, tak tá demokracia stráca grunt. Veď demokracia je založená na tom, že občania sú schopní dospieť k názoru, ktorý pomáha ich životu, ktorý pomáha ich spoločnosti. Ak to budeme podelení na dva nezmieriteľné emocionálne tábory, demokracia je vážne ohrozená. A čo sa s tým dá robiť, je naozaj veľmi ťažká otázka. Trápia sa s tým najlepšie mozgy sveta a zatiaľ nikto nepozná dobrú odpoveď. Lebo to nie je len u nás toto. No, to je všade na svete. Presne tak. Môžu za to sociálne siete. Do značnej miery áno. Vždy bola tá tendencia, aby ľudia niektoré veci prežívali viac emocionálne ako racionálne. Ale sociálne siete z toho urobili absolútnu dominanciu. Mňa ani nestresuje vlastne to, že idem do toho s nejakými emóciami nenávisti napríklad a nejdem prihadzovať teraz vôbec žiadnu mincu, ale to, že prečo ten svet ľudia nevidia tak ako ja. Že mám pocit, že ja ho vidím tak ako... Že s ale týmto nie, nebojuješ? Nie, či to je správna samohláska. Nie tak ako ja, ale tak ako je. Alebo tak ako je. Áno. Ty nebojuješ s týmto, že ako tomu to môžete veriť? Priznám sa, že ja už som si za tie roky zvykol, že je to tak. Ja si robím svoju prácu, najlepšie ako viem, a to, ako ju vníma niekto iný, alebo ako tú istú vec vidí niekto iný, to je niečo, čo ja nemôžem ovplyvniť. Mm-hmm. Tak poznáme všetci tú známu modlitbu, veci, ktoré môžeš ovplyvniť, nemôžeš, mm-hmm. a tá múdrosť. Tak toto som, na to som nejakú múdrosť nepotreboval. Jednoducho, ak raz si niekto odhodlaný a presvedčený o tom, že má pravdu, viem, že je to nadľudské síly zmeniť jeho presvedčenie, že musí v tej zmene dospieť nejakým postupným vývojom a hlavne tým, čo zažije, čo sám na vlastnej koži skúsi. Racionálne argumenty nie sú tá cesta, ktorá by niekoho prevalcovala. Hej, ale nejaká občianska vzdelanosť vo všeobecných politických... Všeobecné politické pravidlá, len akože jak to funguje, kto čo odhlasuje, aký je ten proces, tak to by sme mohli aspoň vedieť, lebo ja si myslím,
že ľudia nevedia, že základné, ale že základné veci. Toto s tebou absolútne súhlasím. Je naozaj zbytočné učiť o príchode Slovanov na naše územie, a keďže všetci vieme, že veci sa vyvíjali, ako sa potom vyvíjali, ale to, že ako fungujeme, čo má ktorý ústavný orgán na starosti, aké môžu byť a majú byť vzťahy medzi politickými stranami a neviem, inštitúciami, ten základ spoločenského života, základy občianskej náuky by naozaj sme mali mať a nemáme. A to je veľká škoda. To som chcela na záver. Dobre, dobre si to. Nie. Na záver, ja sa veľmi teším, že z tohto rozhovoru ja idem si rovno kúpiť tie lacnejšie potraviny, takže ja sa teším. No musíš, lebo si teraz prihodil euro, takže už musíš, už ti ostali len dve. Tak to si nie. Marian, ďakujeme veľmi pekne. Tak čaká nás podľa mňa zaujímavé obdobie. Môžem mať aj jednu, tak vystúpime podľa teba z Európskej únie a z NATO? Myslím si, že nie. Že to by bola úplná samovražda. Deje sa množstvo neracionálnych vecí v tejto republike, ale toto by bolo cez všetky čiary. Okay. Takú samovražednú politickú garnitúru sme ešte nemali a ja dúfam, že ani teraz nemáme. No, tak ako pozitívne sme to zakončili. Tak to ja si zberem z tej misky tie tvoje. No, ja najkritickejší kritik, vieš, Leško a takto na záver. Dobre. Maleškovej. Tak sme si zobrali všetky eurá späť. Sú to inak kavine, takže si ich neber potom, Marian. Ja to dala... je bez nároku. Na ja som myslel, nárokovať že, môžeš. Že konečne budem za vodou. No, tak budeš podľa toho, kam ideš odtiaľ to, keď už do Petržalky, nech sa páči. Presne. Dobre sa ti býva v Rakúsku. Mám tam divných susedov. No, tak Marian prihodil posledné euro. Hotovo, ako sa hovorí. Hotovo, končíme tento rozhovor s Marianom Leškom, novinárom, politickým komentátorom a šťastným dôchodcom, ktorý prišiel sem na miesto svojho prvého pracoviska na Leškovú 5. Ďakujeme ti. Ďakujem aj ja. A všetko dobre želáme, samozrejme. A keď si toto budete chcieť vypočuť ako podcast, tak Adela a Saifa, kdekoľvek počúvate podcasty, Toldo, iTunes, Spotify, dajte vedieť, že sa vám to páčilo a zdieľajte to ďalej. Ahojte, ahoj Marian. Ahoj. Fan Rádio.